Veľký rozruch nastal v obci 29. augusta 1944, keď vypuklo Slovenské národné povstanie. V popoludňajších hodinách sa z Liptovského svätého Mikuláša cez Štrbu smerom na Poprad presúvali povstaleckí vojaci a partizáni. Obyvatelia ich nadšene vítali a pozdravovali. Do radov povstalcov sa hneď prihlásili Ján Ilavský, Ján Chovanec a Jozef Pačan zo Štrby. Na druhý deň, 30. augusta 1944 do poludnia, narukovalo do Liptovského svätého Mikuláša ďalších 24 mužov z obce. Plukovník generálneho štábu Ján Golian 31. augusta 1944 rozkazom rozdelil povstaleckú prvú československú armádu na Slovensku na dve vojenské obranné oblasti. Druhá z nich zahrňovala oblasti aj v našom katastri. Batizovce Lučivná Štrba a Lučivná Štrba Štrbské pleso. Obranu týchto obranných úsekov tvorili jednotky 1. československej armády na Slovensku. Ďalší dobrovoľníci a vojaci, ktorí nastúpili v mikulášskych kasárniach po vyhlásení mobilizácie, boli v dňoch 2. a 3. septembra 1944 vlakom a nákladnými autami presunutí do priestoru Štrba. Spolu s vojakmi bránili tento úsek aj dve čaty partizánov a partizánskej brigády za slobodu Slovanov. 3. septembra 1944 bolo v tomto obrannom priestore sústredených okolo 400 povstaleckých vojakov a partizánov. Podporovaní boli dvoma delostreleckými bariérami. K dispozícii však mali iba dva ľahké kanóny. Veliteľom tohto obranného úseku bol kapitán Jozef Vražda. Hlavné obranné postavenie však povstalecké jednotky zaujali v priestore Lučivná Štrba Štrbské pleso. Predsunuté hliadky sa nachádzali na severnom okraji lesa pri Lučivnej a ťažisko obrany bolo v priestore železničnej stanice Štrba. Do poludnia 1. septembra 1944 bolo z letiska Mokrať vyslané pozorovacie lietadlo. Posádka lietadla mala za úlohu získať správy o postupe nemeckých jednotiek. Z popradského letiska však vyštartovali dva nemecké bombardéry a guľometnou paľbou poškodili povstalecké lietadlo. To i hneď núdzovo pristálo na poli pri Lučivnej a po pristáni explodovalo. Letci stihli z lietadla tesne pred výbuchom vyskočiť a nezranení došli k predsunutým povstaleckým hliadkam pri Štrbe. Obyvatelia obce ihneď zareagovali na výzvu vládneho komisára obce Jána Garaja a ešte v ten deň začali pred jeho dom prinášať potraviny pre povstalcov. Okolo poludnia, v smere od Popradu, vnikli do Štrby tri obrnené vozidlá. Boli to ozbrojené jednotky Hajmačcu, paramilitantné domobranické jednotky nemeckej menšiny na Slovensku, zložené zo spišských Nemcov, ktoré sem prenikli pravdepodobne z okolia Kežmarku. Zo začiatku nikto nepredpokladal, že sú v nich Nemci. Niektorí členovia posádok týchto aut mali oblečené slovenské uniformy, preto sa ľahko dostali cez povstalecké hliadky. Nemci následne spustili na bezbranných obyvateľov streľbu z automatických zbraní. Nastal zmetok a ľudia sa rozutekali. Streľbou boli zranení 6 obyvatelia, Emília Balážová, Ján Michalko, Ján Jacko, Anna Sokolová, Žofia Erdziáková a Ondrej Garaj. Na následky strelného poranenia na druhý deň zomrela 6-ročná Anička Sokolová. Povstaleckí vojaci a partizáni, ktorí sa v tej chvíli v obci nachádzali, streľbu opätovali. Počas tejto prestrelky okolo 13. hodiny náhodná strela smrteľne zranila Michala Drugaja. Auto povstalcov, naložené potravinami, zhabali spišskí Nemci a odišli s ním smerom na Poprad. Robotaca, mamko, robota zodrava, dokým si náš čiernym chlebom vychovala. Dokým si náš čiernym chlebom
vychovala, chlebom vychovala, pátnom zaodziala, robota, mamko robota zodrala, robota, mamko robota zodrala, robota, robota, na celý deň sa mám, ani mi neidze, kým si nezaspívam, ani mi neidze, kým si nezaspívam,